22. apríl sa ako Deň Zeme celosvetovo pripomína od roku 1990, kedy sa do tejto medzinárodnej iniciatívy zapojilo viac ako 200 miliónov ľudí z celého sveta vrátane vtedajšieho Československa. Mesto Levoča prostredníctvom Mestského kultúrneho strediska pripravilo tohto roku v rámci Dňa Zeme program pre žiakov základných škôl, ktorý sa pôvodne mal konať v Severnom parku. Máme apríl, takže dalo sa očakávať, že to počasie nám môže sa stať, že aj nevidie. Samozrejme, boli sme pripravení aj na tento variant. Trošku sme improvizovali a podujatie, ktoré malo byť vonku v Severnom parku, mohlo to byť veľmi pekné. Aj tak je to pekné, ale je to trošku v inom prostredí, takže sme presunuli vlastne celé podujatie do kina. Zábavné predpoludne pre školákov otváral známy spevák z Vrbového a autor detských kníh Braňo Jobus, ktorého schopnosť recyklovať nepotrebné veci nepozná hraníc. Hudobnú skupinu Vrbovský víťazi už máme 24 rokov a v podstate vyrábame si hudobné nástroje z vyhodených použitých vecí, to je jedna vec, čiže tá téma mi je blízka, plus s Naturpakom, ktorý má na starosti zberné dvory, za ich dozoru som napísal dve ekoknižky, Odpadkový fantom a Zberný dvor. A nemohla chýbať ani ukážka rokovej skladby zahranej na gitare vytvorenej z recyklovaním rýľa. Súčasťou zábavno-vzdelávacieho programu pre školákov boli okrem koncertu aj viaceré ukážky a workshopy na témy súvisiace s ochranou zeme i životného prostredia. Tu budú sokoliari, ktorí deťom predvedú, ako sa správne starať o dravcov. Tiež tu máme triediacu stanicu, aby sa deti naučili triediť správne odpad, workshopy, aby si mohli niečo vyrobiť. A prišli tu aj včelári so svojimi včielkami. Význam včiel pre život na zemi priblížil školákom riaditeľ Centra voľného času, ktorý je vo voľnom čase náruživým včelárom. Aj to včelárenie pomáha vlastne našej prírode. Pomáha to tým, že sa opeľujú stromy, ktoré neskôr prinášajú úrodu a tým človek vlastne získava úrodu, z ktorej žije. Je záujem u detí o túto expozíciu u vás? Bol som milo prekvapený, že decka niektoré dokonca aj poznali všetko, že asi v rodine alebo niekde u detka sa stretávajú s včelárením. No a niektoré decka fakt zo zvedavosti chceli vedieť, ako fakt v tom úli vyzerá. Neopakovateľný zážitok deťom pripravili košickí sokoliari letovými ukážkami svojich operených zverencov patriacich do čeľadí dravých vtákov. Dravce patria nevyhnutne k prírode a sú súčasťou prírody, ekosystému a zeme, tak sme prišli s našimi dravcami. Máme tu rôzne dravce denné, nočné, takže pokúsime sa im predviesť ich, ukázať, ako aj lietajú a niečo o nich aj povedať. Na to, ako tu lietali, nebal si sa? Som mal trochu strach. Tie sokoly ma veľmi pobavili. A ktorý z nich bol taký najimpozantnejší? Ten veľký. Aj ten virskálny bol veľmi pekný. Ten malý vtáčik. Výsostne ekologický charakter mal panel zameraný na separovanie a recykláciu odpadov a opäť nechybala ani recyklácia šatstva formou zámeny. Zelená hliadka Levoča pripravila pre návštevníkov Dňa Zeme náš obľúbený svap, ktorý je vlastne v jednoduchosti povedané výmena oblečenia. Donesiete si čisté, vypraté, voňavé veci, nejaké kus oblečenia, dva kusy oblečenia a namiesto toho si vyberiete niečo iné, ktoré vám vyhovuje aktuálnemu šatníku, aktuálnemu vášmu trendu. Máme tu rôzny sortiment, ako aj pre detičky, ženské oblečenie, mužské oblečenie. No a teraz momentálne vlastne máme tematiku jarné oblečenie, letné oblečenie. O kreatívne workshopy sa postarali dievčatá zo Strednej odbornej školy pedagogickej v Levoči. Čo to ty tu robíš? Maľujem. A čo to maľuješ? Star Wars. Na tričku motýľa. Ako to robíš? A na čo to robíš? S farbami. Na tričko. Lebo som chcel si namaľovať Star Wars. Ako bolo dneska na Dní Zeme? Zabavne. Tá dobre. Výborne. Musel si byť v škole? Hej, to je super úplne. Čo také bolo dobre robiť, aby sme zem neznečisťovali? Nemáme zahadzovať odpadky. Menej aut sa vyrábať. Nechodiť veľa autom, ale na bicykli alebo na pešo. A to, ako sa správať k prírode, na záver zdôraznili aj dve rozprávkové postavy. Nejak si chceme vážiť si a
uctievať tú našu vzácnu prírodu tým, že ju nebudeme predsa znečisťovať. Nebudeme jej škodiť a ubližovať stromom a prírode všeobecne, a to hlavne teda tým znečisťovaním, čiže odpadkami. Takže prosím vás, deti, dospeli, vyhadzujte odpadky do koša. Mua.